rádi, že ste tu prišli. Verím, že si tu budete čuť jak doma. A že vás budeme musieť odvísť domu. Ako čest šoférom, to sú tu. Berem seba asi najúžasnejšie vzdyšie na celým šiece, ktoré som hľadal dlho. A plusy, ktoré idú do toho našeho spoločného života, sú také, že konečne budem môcť byť z ňu. Bo teraz ráno som stanul, o 5 som išiel ísť domov vodno, že by rodiče neznali, že som tam. A teraz budem ju môcť otrovať až do rána. Ale hlavne je to, že budem môcť stráviť každú jednu chvíľu z ňu, každú jednu voľnú chvíľu z ňou. A tak aj. Takže Vlasťo, ja by som ti chcela povedať, že je pre mňa čest, že budeš môj manžel a že si pre mňa veľký dar a to mocno ľúbim a ďakujem za všetko, čo si ze mnou prežil a že si stal všetkým zlým i dobrým pri mne. A dúfame, že spolu prežijeme krásne manželstvo, že budeme mať veľa detí, krásnych, zdravých a že si budeme do konca života ľúbiť. A ja hovorím, že mi budeš po 20 rokov nosiť na rukoch. Že si budem dobrá manželka. A že ja sa zrobím šťastným a ty mne zrobíš šťastnou. A ďakujem ti za všetko. Nenom čo skorej dám neveste, ale toto sebe necháme, toto dám nie? Ne? Dúfam, že nezapomnem slova. To je jedné vety, co máme povedať. Ale veľmi dôležité. Oh.
novomanželia. Vlastimil. A Katka. Želáme vám len kopec šťastia. A hlavne veľa takých, možno takých detí, takých. Že by som ešte skoro dožala vnúčatok. Ja už som im želala v postele. Veľa pohľadnej sviežosti. Potom veľa lásky, veľa detí. Vlastiu, šoženiu, chápeš? Sluchaj Katku. A nech majú každý deň krajší a krajší. Prežili sme spolu veľa rokov na internáte, bolo super a myslím, že teraz to pokračuje ďalej. Ja môžem vám súhlasiť. Tých 5 rokov na vysokej škole bolo super, som rád, že som ťa vlastne mohol spoznať a taktiež som rád, že vlastne mu završil toto tvoje priateľstvo vlastne na tvoje svadbe vlastne. Buďte šťastní a majte sa radi. Katko. Hej. Dala to. Hej. A svoje potrebujúci bolo.